Martin, aké sú tie tvoje prvé pocity bezprostredné po podpise vlastne prvej profesionálnej zmluvy v tvojom živote? Tak ja som rád, som šťastný, pretože je to pre mňa veľká česť. V Trnave som sa narodil, v Trnave som vyrastal. Mám tu veľa kamarádov, rodinu, takže určite, ale je to taký záväzok do budúcnosti byť stále lepší a lepší. Čo na to najbližší, na tento tvoj podpis, ako reagovali? Tak samozrejme, boli tam gratulácie, ale aj dosť veľké podpichovačky od spoluhráčov, najmä z toho Bčka, ale ja berem to s humorom všetko. Čo očakávaš od toho najbližšieho obdobia? Tak ja by som chcel odchytať čo najviac zápasov za Bčko. V oktobri máme kvalifikáciu za repre. Tam by sme chceli uhrať dobrý výsledok a v podstate od zimy, čo sa bude diať, to je otázne ešte.